No, tak aspoň jsme ukázali charakter, prehrávali jsme 2-1 a proti takovému mužstvu jsme to dokázali vyrovnat a vlastně třetí tretina už byla taká, oni mali nějaké šance a vystřelili ten úterý gól, my jsme mali nějaké šance, tak si myslím, že to asi nějako správně skončilo 2-2, no a ty trestné to už je věc nějaká loterie, komu se to v ten den viacej podarí, po štěstí mu to viac ide, tak ten bere ten druhý bod z toho zápasu. Pokud jsme dobře rátali, tak jste dneska nastřelili, myslím, že 4 tyčky v smola. No tak, víte, ono to těžko hokeju patří a dneska na to od tyčiek išlo mimo bránu a může být, že v ďalšom zápase od tej tyčky sa to odrazí do brány, tak to človek nikdy nevie. No a bohužiaľ, no. Ďalší zápas už v útorok, čaká vás Čerepovec, to nie je veľmi obľúbený tým, super pre Slován. Ako to ty vnímaš, ty si zatiaľ v Slovane proti Čerepovcu nehral? Ja nemôžem povedať, že to je že nejaký niekto nepríjemný super pre Slován. Ja som tu nehral, teraz je kompletne iné mužstvo, ako bolo po posledné 2 roky. Máme tu dobrú partiu, veríme si a samozrejme Čerepovec nejako nepodceňujeme a budeme sa na neho pripravovať ako na supera, ako na každého iného supera. Vzhľadom na dnešný zápas, čo bude treba odstrániť, ktoré chyby, alebo čo si ty osobne myslíš, čo by bolo treba zmeniť v ďalšom zápase? Tak druhá polovica tej prvej tretiny, kedy sme vlastne mali výborný vstup do zápasu a dá sa povedať, že sme kontrolovali prebeh tej prvej tretiny a potom od nejakej tej 10. minúty sme prestali korčulovať, musíme si tu v kabine všetko povedať, hokej sa nehrá 50 minút, ani 59, hokej sa hrá 60 minút a musíme si dávať na to väčší pozor. Začiatok súťaže bol špecifický aj tým, že rozhodcovia nasadili veľmi prísny trend, ale dneska to vyzeralo tak, že raz pískali niečo, raz nepískali niečo, vám sa asi dobre nehrá takýmto spôsobom. Nehrá sa, pretože ja ako obranca, ktorý často a sa povedať chodiť do súboja, tak pomaly neviem, čo si môžem dovoliť, ale ono to treba asi nejako vycítiť v začiatku zápasu. Ako ten rozhodca stanoví ten meter, ak vidíme, že píska všetko, tak treba byť viacej opatrný, ak trošku hru pustí, tak možno si treba aj trošku viacej toho dovoliť.